Generálny tajomník Severoatlantickej aliancie Mark Rutte predpokladá, že Rusko by mohlo byť pripravené zaútočiť na NATO do 5 rokov. V reakcii na túto hrozbu sa očakáva, že lídri západnej aliancie sa tento mesiac dohodnú na razantnom zvýšení vojenských výdavkov, a to až na 5% HDP. Slovenský premiér Robert Fico však s takýmto prudkým nárastom nesúhlasí, označuje ho za nereálny a volá po celospoločenskej diskusii. V pondelok v Londýne vyzval Mark Rutte na kvantový skok v kolektívnej obrane NATO. Ten by zahŕňal rozsiahle prezbrojenie s cieľom odradiť čoraz agresívnejšie Rusko. Podľa správ britského denníka Guardian by to znamenalo 5-násobné posilnenie protivzdušnej obrany, tisíce nových tankov a milióny delostreleckých granátov. Cieľom je doplniť zásoby a vyrovnať sa súčasnej úrovni ruskej vojenskej produkcie. Zásadné zvýšenie výdavkov na obranu. Po stretnutí s britským premiérom Keirom Starmerom a pred blížiacim sa summitom v Hágu Mark Rutte uviedol: "Očakávam, že lídri spojencov sa dohodnú na vynaloženie 5% HDP na obranu. Z tejto sumy by 3,5% HDP tvorili základné vojenské výdavky." Rutte zdôraznil, že nebezpečenstvo nezmizne ani po skončení vojny na Ukrajine. Toto presvedčenie odráža obavu, že Kremel nepristúpi k demilitarizácii ani v prípade prímeria a následného mieru s Kyjevom. Okamžitá reakcia z Moskvy. Poznámky generálneho tajomníka NATO vyvolali promptnú reakciu Kremľa. Hovorca Dmitrij Peskov vyhlásil, že NATO sa novým plánom prejavuje ako nástroj agresie a konfrontácie. Rusko označilo hrozbu za prehnanú a zdôraznilo, že náklady budú musieť znášať bežní občania. Európski daňoví poplatníci minú svoje peniaze na zneškodnenie nejakej hrozby, o ktorej tvrdia, že pochádza z našej krajiny, ale je to len prchavá hrozba, dodal Peskov. Západní vojenskí stratégovia sa domnievajú, že Rusko si plánuje udržať aktívnu a skúsenú armádu s viac ako 600 000 vojakmi. Zároveň predpokladajú, že Rusko bude udržiavať výdavky na obranu na úrovni približne 6,5% svojho HDP. To by mu umožnilo ohroziť východné krídlo NATO už za menej ako 5 rokov, uvádza Guardian. Najväčšie zbrojenie od studenej vojny. Hoci Mark Rutte nestanovil presný dátum na dosiahnutie cieľa zvýšených výdavkov, čím naznačil, že ide stále o predmet rokovaní medzi spojencami, pôvodne navrhoval rok 2032. Iné krajiny vrátane Spojeného kráľovstva naznačili očakávanie dohody na rok 2035. Tieto diskusie stále prebiehajú, potvrdil Rutte. Generálny tajomník NATO odôvodnil potrebu dodatočných výdavkov tým, že aliancia potrebuje 400% zvýšenie protivzdušnej obrany. To je súčasťou širšieho prezbrojenia na udržanie dôveryhodného odstrašujúceho a obranného systému. Naše armády tiež potrebujú tisíce ďalších obrnených vozidiel a tankov, milióny ďalších delostreleckých granátov a musíme zdvojnásobiť naše podporné kapacity, ako je logistika, zásobovanie, doprava a lekárska podpora, vyhlásil Rutte. Fico, atmosféra je pološialená a skokové zvýšenie je nemožné. Slovenský premiér Robert Fico je však presvedčený, že takýto skokový nárast výdavkov na zbrojenie je nemožný. Atmosféra vo svete je pološialená, zbrojárske firmy si medlia ruky a vyhnúť sa zvyšovaniu výdavkov na zbrojenie je takmer nemožné. Nemožný je však ich skokový nárast, uvedol Fico. Ak si niekto myslí, že skočíme vo výdavkoch na zbrojenie z 2% rovno na 5%, tak to je nemožné. Namiesto silných vyjadrení potrebujeme celospoločenskú diskusiu a dohodu. V Smere sú našou prioritou duálne projekty a infraštruktúra, nie nákup amerických zbraní, zdôraznil premiér. Fico navrhuje, aby prezident Peter Pellegrini zvolal okrúhly stôl k tejto téme, kde by politické strany jasne vyjadrili svoje stanovisko k zvyšovaniu výdavkov na zbrojenie. Je to totiž podľa neho záležitosť, ktorá presahuje jedno volebné obdobie. Premiér tiež trvá na tom, aby peniaze určené na obranu smerovali aj na duálne projekty, ktoré by priniesli užitok aj civilného sektoru. Ako príklad uviedol financovanie nemocnice v Prešove z rozpočtu Ministerstva obrany. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.